Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Viete si predstaviť, že by klimatológovia prestali vysvetľovať klímu jednoducho preto, že to už nedáva zmysel? Provokačná otázka klimatológa položená v prostredí sociálnych sietí. Kontext, aj stúpajúca teplota oceánov a hodnoty, ktoré majú v úvodzovkách zarobiť na turbulentné roky, kedy sa nebudú ani stíhať zapisovať klimatické extrémy, či tohtoročný marec ako druhý najteplejší v histórii, paradoxne vo fáze, keď ešte doznieval ochladzujúci vplyv javu La Niña, ktorý je opakom El Niño, a do tretice extrémne suchá zima, ktorá rovnako zarába na sucha, ktoré budú ešte väčšie. Vysvetľovať teda klímu, má to ešte zmysel? Pozrieme sa na to s autorom provokácie, klimatologom Jozefom Pechom. Je pondelok 17. apríl, počúvate podcast Ráno náhlas, moje meno je Jaroslav Barborák. Isto, stále je čo robiť, ale väčšinu práce urobí tvoja záhrada aj tak sama. Tak jej v tom nebráň. Dopraj jej voľnosť. Nechaj všetko zakoreniť, rásť a bujnieť. Zbav sa utkvelej predstavy, ako má vyzerať dokonalá záhrada. Pretože burina je len otázkou perspektívy. A tá najkrajšia zmes na svete je dielom náhody. Nechaj to na prírodu, nech si poradí. Viac inšpirácie pre tvoju prírodnú záhradu na hornbach.sk. Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Ešte raz teda pobláznená príroda a klimatológ Jozef Pecho zo Slovenského hydrometeorologického ústavu. Vítajte v Ráno nahlas. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Viete si predstaviť, že by klimatológovia prestali vysvetľovať zmenu klímy jednoducho preto, že to už nedáva zmysel? Vraciam sa k tej vašej provokácii. A usudzujúc z toho, že ste prišli, tak ten zmysel to má. A tu otázka teda potom znie, prečo provokujete? No, začína sa pomaly cítiť ako postava Leonarda DiCapria z filmu Don't Look Up, K zemi hľaď. Mnohí tento, skoro by som povedal, až ironický film poznajú. A mnohí klimatológovia, ako ja myslím, pokiaľ sa dostávajú do takej vážnej situácie, že musia aj napriek tomu všeobecnému pozitívnemu pohľadu na to, že ešte to má zmysel a že ešte máme nejakú nádej, vysvetľovať mnohé veci, ktoré sa momentálne už dejú a že tá klimatická zmena postupuje naozaj oveľa rýchlejšie, než sme si mysleli pred 20 rokmi, tak tí klimatológovia vedú v sebe taký vnútorný boj, že aj napriek tomu, že sú vyslovene nabádaní k tomu, aby vysvetľovali aj pozitíva zmeny klímy, tak musia vysvetľovať aj tú brutálnu realitu, ktorá dnes už panuje na planéte. Terapie šokom. A hlavne ten obrovský rozsah tých dôsledkov, hlavne negatívnych dôsledkov, s ktorými musia najmä tie chudobnejšie krajiny proste bojovať, tak toto sa ľuďom, ktorí ešte nezažívajú tento marazmus na severe, napríklad v Európe alebo v Spojených štátoch, je sa to veľmi ťažko. A my sme tu samozrejme také tá bohatšia, by som povedal, desatina populácie svetovej, takže my to ešte nevnímame. My si tu postavíme nejaké veľké robustné sídliska, domy, mesta, ktoré viac menej fungujú, a tie extrémy sa až ešte nedotýkajú ako práve tých chudobnejších krajín. Takže ešte cítime taký ten falošný pocit bezpečia, ale tá klimatická zmena, ako som naznačil, ona sa v jednom bode môže rozbehnúť do takých obrátok, že ani bohatý sever to už v podstate nedá a nebude sa schopný rýchlo adaptovať. No a samozrejme, toto musíte ľuďom vysvetľovať aj napriek tomu, že chcú počuť, že jednoducho ešte to má zmysel. Takže klimatológ sa občas dostáva až do takých častí alebo do takých situácií, kedy jednoducho vysvetľuje, ale vidí, že tá odozva v bežnej populácie je naozaj malá, minimalistická a ľudia proste radšej idú nakupovať ako počúvať nejakú diskusiu o tom, ako bude v roku 2050 na Slovensku. Hej, čiže Slováci v tých hradbách, sídlisk a takých tých istých veľkých domov zatiaľ reagujú tak, že sú skôr nedotkliví? Áno, cítia sa taký nedotknuteľný. Tak. A myslím, že keby mnohí ľudia vycestovali do oblasti, kde už klimatická zmena postupuje naozaj veľmi rýchlo, to je väčšia časť tropických oblastí planéty, a kde ľudia zažívajú naozaj nedostatok vody, brutálny nedostatok potravín, vysoké ceny potravín a naozaj vyslovene žijú zo dňa na deň, tak by sa pravdepodobne nejakým spôsobom postavili do pozoru
a začali o týchto veciach rozmýšľať inak. Napríklad mám veľmi pozitívnu skúsenosť z tohto pohľadu. Minulý rok mal premiéru slovenský krátkometrážny dokumentárny film Po nás potopa. Tam som v podstate aj účinkoval a hlavne som viedol tú odbornú spoluprácu a ten film bol naozaj veľmi temný. No ale dostával som také tie, by som povedal, reakcie na tento film, že ľudia, dokonca aj zo starších ročníkov, ktorí už sú na dôchodku a o klimatickej zmene nikdy nič nepočuli, alebo sa práve stávali do takej situácie, že to už je na vás, na mladých, to už si tu vyriešte, tak dostal som reakciu, že to bolo naozaj veľmi tým, ako to bolo temné, ako to bolo pesimistické, tak to bolo súčasne také obrodzujúce pre toho človeka, že konečne pochopil, o čo tam vlastne je. Hej, pre tých, čo to nevideli, v čom spočívalo to temno? No, na svete momentálne prebieha niekoľko naozaj veľmi brutálnych vojnových konfliktov. Okrem teda krízy na Ukrajine máme tu aj jemenskú genocídu, o ktorej sa veľmi nehovorí. Nerozpráva. A ten film končil v bunkri. My sme zaliezli do bunkra z prvej svetovej vojny, to je hore na Kolibe, alebo pod Chamzíkom, tak presnejšie. A otázka toho respondenta, respektíve režisérky, bola taká, že či naozaj toto skončí až v takejto etape, kedy budeme musieť z tých našich hradieb zliezť do podzemí, áno, a ukrývať sa. Tak moja odpoveď bola jednoznačná, áno, pretože klimatická zmena sa v jednom bode alebo v jednej chvíli zmení na obrovský, by som povedal, taký, že riadny útek do oblasti, kde sa ešte bude dať prežiť a hlavne to bude boj o zdroje. Ano? A ten už v podstate prebieha. Ukrajinská kríza je boj o zdroje. Jemen možno ešte nie, ale rwandská genocída v 94. To bol konflikt o zdroje. Tam nešlo o etnicitu. Ano? To znamená, že naozaj v jednom bode tá klimatická kríza už bude pre nás predstavovať bod alebo situáciu, ktorá bude neúnosná. A jednoducho nebude voda, nebude potraviny, tak ľudia jednoducho začnú riešiť svoju kritickú situáciu po svojom. Hej, ako keby zobrali zákon do vlastných rúk. No a môže to naozaj skončiť veľmi ošklivým globálnym konfliktom. V podstate veľmi pravdepodobne aj takto skončí. A tá temná atmosféra, tie temné predikcie, to už vidíte na horizonte alebo je to niekde za rohom? Nemusíme sa pozerať dopredu, stačí nám históriu. Z histórie, ja som teraz spomínal rwandskú genocidu, ale tých konfliktov bolo oveľa viac. Z tej histórie poznáme naozaj konkrétne príklady historických konfliktov, ktoré naozaj súviseli s klimatickou krízou, ktorá už v tom období nejakým spôsobom pôsobila na Zemi. Väčšinou šlo napríklad o veľmi rýchle ochladenia po sopečných erupciách. No. V roku 1257 sa udiala na indonéskom ostrove Lombok, myslím, jedna veľmi veľká intenzívna sopečná erupcia, Mount Samalas. Bola to jedna z najsilnejších erupcií za posledných asi 10 000 rokov. No a rok na to prepukol v Európe hladomor. Pretože jednoducho ochladilo sa natoľko, že prišla veľmi tuhá zima, veľké množstvo snehu. Ten rok na to bola aj veľmi studená jar a leto. To znamená, nič sa neurodilo. A napríklad v oblasti Britských ostrovov Londýn mal už v tom období nejakých 50 000 obyvateľov, možno trošku viac. Tretina obyvateľstva zomrela v priebehu roka na hlad. Alebo od hladu. No. A samozrejme, boli tam aj konflikty. Takže toto bola samozrejme klimatická kríza, ktorá bola spôsobená konkrétnou sopkou, ale my sa teraz rozprávame... A tá príčina, následok, to je vyslovene zachytiteľné, hej? Áno. A takýchto vecí bolo v histórii, naozaj tam sú konkrétne situácie, na ktoré sa dá pozerať. Slovenskí klimatológovia, respektíve historici, k tomu vydali aj knihu Klima v histórii alebo v dejinách. Je to fakt veľmi výživné čítanie a je tam veľké množstvo práve týchto konfliktov zachytených, ktoré naozaj súviseli s klimatickou núdzou, krízou v tých konkrétnych situáciách. Takže a my sa teraz rozprávame o tom, že prichádza niečo, lebo tie klimatické krízy v histórii boli krátkodobé, to netrvalo dlho, to bolo rok, dva, maximálne 10. Teraz sa ale rozprávame o situácii, do ktorej ideme a ktorá potrvá tisíce rokov. No. Ten nábeh samozrejme toho oteplovania bude veľmi rýchly v najbližších 500 rokoch, ale
ty následky budú trvať 10 tisíce, možno 100 tisíce rokov a naozaj to bude pociťovať celoplanetárny systém, to znamená aj oceány, príroda, biosféra. Ano. Pred zhruba asi 250 miliónmi rokov došlo na konci Permu k jednej veľmi podobnej situácii, samozrejme nie spôsobené človekom, ale tiež tam bola veľmi podobná príčina, ako máme v súčasnosti oteplovanie, to znamená obrovská emisia oxidu uhličitého, následne metánu do atmosféry a došlo k obrovskému vymieraniu, ktoré trvalo zhruba asi 200 tisíc rokov. Vymeralo 98% druhov a čeladí, hlavne v mori. No a Zem sa spamätávala, no, aspoň tak nás naznačujú klimatologické a hlavne paleontologické analýzy, že Zem sa z tohto spamätávala 10 miliónov rokov. Možno po 10 miliónov rokov sa tá biosféra dostala do rovnováhy, no, a začala sa opäť rozvíjať. Takže a pokiaľ tú klimatickú zmenu v tomto bode nejak nezastavíme alebo aspoň nezmiernime, tak sa veľmi pravdepodobne Zem dostane do veľmi podobnej situácie ako do konca Permu. Hej, keď hovoríte vyslovene o tisícoch, 100 tisícoch a miliónoch rokov, ten vek jedného života alebo jedného človeka je tak 80, 90, keď sa to teraz tak predlžuje. Predsa len tá Zem a tie jej hodiny týkajú v iných v úvodzokách sekundách, ktoré idú na desiatky tisíc rokov. Čiže aj tie dôsledky toho, čo zažívame, tie sa projektujú desiť ďaleko. Ale chcem teda sa dostať k tomu, keď hovoríte takéto vážne veci s tými perspektívami, predikciami, o ktorých sa vieme poučiť, alebo môžeme poučiť z histórie, čo za tým je, keď chcel som sa pýtať na toho prvého hýbateľa takýchto vážnych zmien. Vy hovoríte teda oxid uhličitý, hovorí sa o skleníkových plynoch, hej, ale čo je predtým? Čo to celé spôsobuje? Prečo to je takto? Ten uhlíkový cyklus na planete je naozaj vyhľadený na veľmi presné hodnoty. To znamená, že koľko vyprodukujú napríklad rastliny, napríklad počas dýchania, pretože oni aj dýchajú v noci, tak toľko plus minus aj spália toho oxidu uhličitého, alebo naviažujú na seba, do biomasy. Z dlhodobého hľadiska samozrejme ten oxid uhličitý produkujú aj sopečné erupcie, produkuje ho tektonika. No. On sa prirodzeným spôsobom recykluje v horninovom prostredí, v oceánoch a tento cyklus až do príchodu človeka v podstate viac menej zažíval isté disrupcie, alebo teda poruchy, ale väčšinou sa to dostalo po veľmi krátkom čase opäť do rovnováhy. No a keď hovoríte o veľmi krátkom čase, spomínali ste pred chvíľou skúsenosť, alebo koľko 10 tisíc rokov sa dostávali. Áno, áno. Keď z toho geologického hľadiska to bolo v podstate moment. Áno. No ale v minulosti Zem nebola až tak úplne vyladená, pretože všetko to spôsobilo, respektíve všetko to stabilizoval život, biosféra, oceány. Takže pred napríklad ešte nástupom karbonu, respektíve kambria, pardon, toho prvého oddelenia alebo úseku prvohôr, tak Zem tam naozaj išla od jedného mantinelu k druhému, od jedného extrému k druhému. Tam boli veľmi vysoké koncentrácie oxidu uhličitého. Rádovo sa bavíme o 5000 ppm, teraz máme 400 ppm. Mm-hmm. A boli tam také vyslovene cykly, kedy planéta nemala 15 stupňov globálnu priemernú teplotu, ale 50. No. Naopak bola teda aj na pomerne dlhé obdobie, nejakých 700 miliónov rokov, úplne zamrznutá, to znamená tropické oblasti boli pokryté ľadom. No, takzvané obdobie takzvaného snowball, teda snehové gule. No a tento uhlíkový cyklus, tým ako prišiel život, tak sa v podstate zastabilizoval, pretože život prostredníctvom fotosyntézy dokáže značné množstvo oxidu uhličitého naviazať do horninového prostredia. No a človek prišiel, objavil zdroje, ktoré viac menej pripravili mu rastliny a biota celkovo za milióny rokov, pretože veľké množstvo tohto oxidu uhličitého, ale teda aj iných plynov, ako napríklad metán, sa uskladňoval cez hnilobné procesy, cez rozklad do ropy, do zemného plynu, do uhlia. No a to sú samozrejme energetické suroviny, ktoré sme objavili zhruba pred 200 rokmi a ošetrili nám kopec času, kopec práce, pretože spálením napríklad jednej tóny ropy ušetríte zhruba 50 tisíc hodín ľudskej práce. To znamená, že práve tieto fosilné palivá, a je to úplne logické, že sme išli takýmto spôsobom, nám nielen ušetrili prácu, ale zrýchlili progres vo všetkých oblastiach života. Prišla veda, hej. Takže na tom sme vyslovene postavili túto civilizáciu. No, len tým
vedlejším efektem toho, že ten progres způsobil náraz počtu obyvatelstva na planetě, způsobil, že se dožíváme průměrně delšího života, delšího veku. Veku, tak způsobil aj to, že ľudia jednak bohatnú a môžu si dovoliť viac jednak kupovať, ale aj viac spotrebovať energie. No a celá tá naša civilizácia je v podstate postavená na spalovaní fosilných palív, pretože aj 80-85% súčasných energetických nárokov, ktoré máme, stále pochádzajú z fosilných palív a tento podiel sa dlhodobo veľmi nemení. Aj napriek tomu, že teda stávame kapacity solárnych elektrární a veterných elektrární, tak tá spotreba stále rastie, absolútna, a práve toto uhorné podielové čísla sa veľmi nemení z toho dôvodu, pretože musíme stále viac a viac spalovať aj uhlia a zemného plynu. Pretože nám je viac, sme bohatší a chceme viac. Hej? No a tým vedľajším účinkom, alebo teda takým side productom toho nášho fungovania na planéte, pretože sme zatiaľ neobjavili nejaké perpentum mobile, ktoré by nám vyslovene zo vzduchu vyrábalo energiu, tak jednoducho spalujeme viac a oxid uhličitý, ktorý je priamým produktom spalovania a niekedy teda aj metán, sa dostáva do atmosféry, no a my vieme, že ako náhle sa zvýši jednoducho saturácia týchto plynov v atmosfére, tak generujú väčšie množstvo tepla. To je v podstate zmerané v laboratórii, dokážu to zmerať aj družice, dokážeme to zmerať priamo zo zemského povrchu, že to tak je. Ano? To znamená, že Zem sa otepluje, väčšie množstvo prichádzajúceho priamého slnečného žiarenia, ktoré sa transformuje na zemskom povrchu, či už na povrchu pevnín alebo oceánov, na teplo. Vy to cítite vždy, keď chodíte po slnku. Ano? Takže priamo slnečné žiarenie vám zahrieva pokožku, cítite teplo. Tak toto teplo sa potom uvoľňuje do atmosféry alebo sa absorbuje, povedzme, do vody a tam sa akumuluje. Tie skleníkové plyny si teraz môžete predstaviť ako obrovskú deku, pri ktorej stále vyšších koncentrácií tá deka hrubne. To znamená, ako keby ste sa viac a viac prikrývali. To znamená, teplo, ktoré produkujete, v podstate sa u vás uskladňuje, hromadí a v jednej chvíli sa začne napríklad potiť. Ano? Tak toto funguje v atmosfére veľmi analogicky. Takže tým priamým dôsledkom je to, že planetárny systém pomaličky, ale veľmi, by som povedal, dlhodobo a stabilne naberá viac tepla do seba. A toto sa potom prejavuje v tom, že celý ten systém, hlavne teda prúdenie v atmosfére, vzduch, búrky, aj morský príboj, to všetko má viac energie. A tým, že to má viac energie, tak dosahujú sa pri určitých extrémoch väčšie, by som povedal, vychýlenia z určitého priemerného stavu. To znamená, to sú extrémy, ktoré už priamo potom pociťujeme aj my, pretože prinášajú škody. No? Napríklad celkovo sa vie, že pri oteplení o 1 stupeň Celzia, čo už zažívame dnes, tak priemerná letná búrka vyprodukuje asi o 15% viac zrážok. To znamená, že je tam potenciál na to, že tá zrážka, ktorá spadne z tej búrky, môže spôsobiť väčšie povodne. Ano. Rastie aj intenzita toho dažde. To znamená, tá búrka tým, že je aktívnejšia, má v sebe viac energie, tak spôsobuje prudší návalový dážď. To znamená, že tá erozívna schopnosť toho dažďa je vyššia než pred, povedzme, 50 rokmi. Mnohé z týchto búrok, hlavne tie supercely, môžu napríklad vyprodukovať tornáda. To sú ďalšie extrémy, ďalšia, tak aby som povedal, ďalší energetický level tých búrok, ktoré dokážu potom v konkrétnych situáciách napáchať veľké škody. Spomeňme si, čo sa odohrávalo v 2021. na Morave. A to bola situácia, ktorá mnohých prekvapila. Nehovorím teraz, že teda každý ďalší rok bude prichádzať podobné tornádo. Predsa len to bola situácia Vizmajor, ale je veľká pravdepodobnosť, že v budúcnosti budeme konfrontovaní aj s takýmito situáciami. Nie. Ilustrujeme to, čo zažívame aktuálne. To už sa deje nielen vo vzdialených svetadieloch Amerika, alebo teda Indonézia, ale zažili sme, spomínate napríklad tú Južnú Moravu, vidíme, aké dažde a aké počasie. Zažívame aktuálne napríklad Vianoce. Bol som na Orave, ktorá bola vždy
povestná tým, koľko tam bolo snehu, tak na Vianoce som zažil to, že na dvore kvítli sedmokrásky a sneh bol iba vzdialený niekde na kopci, kde bol umelý zasnežený na zjazdovke. Nedávno vyšla taká tá súhrnná správa toho svetového medzivládneho panelu o zachovaní klímy, ako sa to bola presne, pre zmenu klímy a tam sú zachytené aj výsledne kvantifikované veci, v akom štádiu sme a keď vy hovoríte teda 1,1 aktuálne, tá hranica 1,5 a tam sa hovorí aj o vyšších hodnotách, kam smerujeme. Čo sa dá spraviť preto, aby sme to jednoducho neprešvihli? No, úplne jednoduchá vec. Ono, nie je to až tak úplne jednoduché, jednoducho sa o tom rozpráva, ale použijem jednu analogiu z histórie. V roku 1985 došlo k tomu, že sa objavil jeden veľký problém, ktorý sme opäť spôsobili my, a to bola ozonová diera. No, ona bola pozorovaná už na konci 70. rokov a ten problém v priebehu 80. rokov dosť eskaloval a hrozilo, že teda používanie freónov, ktoré bolo vtedy naozaj povolené, tak môže sa dostať až do toho štádia, že zredukujeme úplne celú ozonosféru. A to by bolo veľký prúser, nielen pre nás ľudí, ale predovšetkým pre planétu, pre život. My sme museli sa uchýliť do morí, minimálne do 10 metrovej hĺbky, aby sme sa neuškvarili. To už nie len tie bunkre, čo ste spomínali v úvode. Museli by sme absolútne zmeniť úplne všetko od základu. No nakoniec sa to ako vyriešilo, pretože tá vedecká komunita, ale aj politici sa... Ich to tak vystrašilo, tá situácia, že jednoducho v priebehu asi 3 rokov sa schválil Montrealský protokol v 87. roku a plošne sa zakázali freóny používať. No samozrejme aj iné látky, ja to teraz veľmi všeobecne hovorím, že to sú to freóny. No a ozonosféra sa začína už obnovovať, už to nie je až taký veľký problém, ozonová diera sa stále opakuje nad Antarktidou, ale už sa zaceluje, už sa naozaj pozoruje, že sa začína zmenšovať. Čiže vidíme efekt opatrení. Tá globálna spolupráca v 87. to bol ukážkový príklad, ako by sme sa mohli prípadne dohodnúť aj v prípade klimatickej zmeny. No, toto je problém v tom, že pri ozonovej diere stačilo zakázať jeden veľmi konkrétny plyn, alebo skupinu plynov, ktoré sa naozaj dali aj veľmi rýchlo technologicky nahradiť. Sice sme vyriešili jeden problém, druhý sme zhoršili, pretože tie substituenty, ktoré sa momentálne používajú v sprejoch a v chladerenských systémoch, sú zase silné skleníkové plyny. Takže ich využívaním zase spôsobuje, že ten problém klimatické zmeny sa zhoršil. No ale problém je v tom, že využívanie fosilných palív je úplne plošné. Akýkoľvek sektor, na ktorý sa pozriete, využívajú sa fosilné palivá. To znamená, musíte riešiť všetko od poľnohospodárstva cez priemysel, energetiku, lietanie, dopravu, transport, v podstate aj váš životný štýl, pretože vy ste konečným spotrebiteľom mnohých produktov a je to aj taká filozofická otázka na konkrétneho človeka, že ako nakupuje. Či kupuje hlúposti, alebo či žije takým striedmejším životom. Takže toto naozaj, aby sme naozaj veľmi racionálne chceli vyriešiť klimatickú zmenu, treba zmeniť úplne celé fungovanie. Už nášho správanie a správanie spoločnosti. Vôbec celá civilizácia, ako je vybudovaná, sa bude musieť zmeniť. A nie je to len o populačnom búme svetového, toto je hlavne o tom, ako spotrebujeme a ako rýchlo spotrebujeme. Takže... Človek je tvor lenivý, otcov prírodzenosti. Chcem sa spýtať, či sme v tej situácii a v takom stave, takom výkričníku, keď sme to na úvod hovorili, teda, či má alebo nemá zmysel o tom hovoriť, ale teda, že tá celospoločenská zhoda a globálna zhoda na tom, že musíme zmeniť svoje spôsoby, je nevyhnutná na to. Je nevyhnutná a momentálne sa nachádzame v takom, trošku by som povedal, že až apatickom štádiu, kedy väčšia populácia na niečo čaká, na rozhodnutie povedzme politikov o tom, ako budeme postupovať. Ešte tí zase politici riešia svoje záujmy a častokrát sa tam dostávajú ľudia, ktorí o klimatickej zmene nevedia skoro nič. Ano. Máme tu globálne klimatické samity, ale tie posledné rokovania, či už minulý rok v Egypte, alebo tie, ktoré nás čakajú tento rok v Dubaji, skončili opäť, by som povedal, skoro až fiaskom. A hlavne teda politický ansámbel, ktorý sa tam zišiel, namiesto toho, aby riešili veľmi konkrétnu agendu o tom, že áno, potrebujeme do roku 2030 zredukovať naše globálne antropogénne emisie o 50%,
Tak to samozrejme nikoho ani netankovalo, že by sme išli týmto spôsobom. Európska únia tam prišla s návrhom, že teda poďme zakázať aspoň uhlie. No lenže Európska únia si to predstavuje veľmi jednoducho, pretože uhlie je stále veľmi, by som povedal, kľúčový zdroj a keď sa pozriete potom do tých energetických návrhov, čím to Európska únia chce substituovať, teda nahradiť, tak je to zemný plyn, čo je ďalšie fosílne palivo, ktoré sa bude využívať minimálne do roku 2060-70. Takže toto sú také tie riešenia ako pes na oko. Aj, vy hovoríte, a teda ten míľnik 2030, kedy by malo prísť k nejakej dohode, aby sa urobil nejaká zatiahla ručná brzda, aby sme mali konkrétnu predstavu, keď hovoríte o tých antropogénnych emisiách, teda to škodlivé, čo sa odparuje z človeka, jeho z činnosti. Čo by sa malo konkrétne zmeniť z pohľadu ľudí, ktorí sa vyznajú, vedcov, ktorí analyzujú javy, aby sa tá planéta zachránila, aby tu bolo ten život žiteľný. Teraz odhliadneme od politikov, ktorí v podstate robia kompromisy. Vysvetlil by som to z inej stránky, čo je samozrejme uchopiteľné veci, keby sme. Ľudia sú naozaj dosť pohodlní, takže takýmto spôsobom to asi nepôjde, ale toto by naozaj fungovalo úplne najlepšie. Znižiť absolútnu spotrebu čohokoľvek, všetkého. To znamená od produkcie notebookov, iPhoneov, všetko, čo vidíte. Ano. A čo v tých notebookoch a tých veciach, čo je škodlivé? Čo je to, čo... Potrebujete energiu na to, aby ste to vyprodukovali. Toto sú veľmi jemné, čisté materiály, ktoré sa musia vydolovať vyslovene zo zeme. A aj tá technológia ich produkcie si vyžaduje veľké množstvo, napríklad uhlia. No. To znamená, že... Ak nie aspoň zákaz alebo moratórium na produkciu takýchto vecičiek, tak minimálne ich vyslovene obmedzenie napríklad v počte alebo nadstavenie tej ceny tak, aby si to proste nedokázal dovoliť každý. Hej. Toto kedy si bola naozaj veľmi luxusná záležitosť, podobne ako letenka do Paríža. Hej. Teraz si môžete do Paríža zaletieť za 30 eur. Kedy si to bola vec, ktorú si naozaj dovolili len bohatí. Teraz som samozrejme nechcem hovoriť za nich. Ono. Ale napríklad aj automobilizmus, to je to isté. Dnes sa vám pokazí za 2-3 roky auto, kupujete nové, pretože vám to leasing umožňuje. Ľudia sa v MHDčke väčšinou rozprávajú o tom, čo si kde nakúpili a čo je ako dobré, výkonné, spoľahlivé, efektívne. O iPhone sa častokrát baví, je už nový typ, idem si ho kúpiť. Viete, toto mi chýba taká tá racionalita v tom uvažovaní tých ľudí, lebo keďže nevidia, čo ich aktivity spôsobujú a nevidia tú dramatickosť tých zmien, tak si akurát tak veľmi ťažko môžu spojiť to, že keď si kupujem 10-krát, teraz sa trošku preženiem, 10-krát za 5 rokov nový iPhone alebo telefón, smartphone, takže to naozaj zdvihne tú hladinu oceánov o konkrétne centimetre. Aj. Toto si jednoducho mnohí ľudia dokážu spojiť. Aby sme dali do kontrastu, pán Pecho, keď vy hovoríte, poďme k asketickejšej forme existencie na tejto zemi, čo je za argument, keď hovoríte to dramatické pred nami? Čiže keď by ste dali, ži asketickejšie, aby si sa vyhol čomu? Vojnovým konfliktom. A asi som ešte nepovedal tú asi hlavnú vec. My sa tu naozaj reálne bavíme o tom, že klimatická zmena podľa tých projekcií IPCC, ona sa nebude vyvíjať nejakým plynulým spôsobom. IPCC, to je ten medzivládny panel. Tie projekcie, dokonca aj tie horné odhady, že sa niekde dostaneme na 5 stupňové oteplenie v porovnaní so súčasnosťou, mi prídu ako veľmi vlažné. A hlavne sú interpretované ako vlažné. Hej. Teraz to možno trošku preháňam, ale... Otázne je teda, keď vy hovoríte vlažné, ale sú aj tie dáta hovorí o tom, že môžu byť dosiahnuteľné? Oni určite dosiahnuteľné budú, pokiaľ samozrejme neurobíme nič preto, aby sa to zmenilo. Ale chcem nastaviť takú otázku, alebo takú tému, že tá klimatická zmena, alebo respektíve klíma ako taká, globálny klimatický systém sa nikdy nevyvíjal v nejakých rovných líniách alebo v krásne vykonštruovaných exponenciálnych krivkách. Klimatický systém v najbližších rokoch čaká dosť veľká skúška, pretože sa blíži ďalšie El Niño, závisí od toho, aké bude silné. A tá situácia v roku 2014-16, kedy sa vyskytlo veľmi silné El Niño, nám už vtedy ukázala, že ten globálny biosférický systém môže vo veľmi krátkom čase prísť až k tesne ku kolapsu. V roku 2016 vyhynula asi 60% tropických koralov. Mm-hmm.
Některé oblasti severovýchodné Austrálie se dostaly tím pádem do velkých problémů existenčních. Některé osady, města se vyludnily, protože tam nepřišli turisti pozerať na ty koralové otisy. Oni se už trošku zregenerovali, ale čeká nás další El Niño, které pravděpodobně bude ještě silnější než to 2000. Čo nás čaká? My se reálně teraz rozpráváme, že ten klimatický systém se může například aj pomocou El Niño dostat do takého termického šoku. Keď hovoríte o El Niño, teda jav, který zahrieva alebo otepluje ještě viac? To je zmena v podstatě prúdenia povrchových prúdov v Pacifiku, v Tichom oceáne, a tým, že sa tam preskupí, nechcem ísť do technických detailov, preskupí toto prúdenie, tak na veľkej časti tropického Pacifiku sa zvýši teplota o 3 až 4 stupne Celzia. To sú milióny štvorcových kilometrov, ktoré keď si prerátate, tak naozaj majú tendenciu vo veľmi krátkom čase, je tam asi 6 mesiacový odstup, ovplyvniť aj globálnu teplotu. To znamená, že navyšuje a zahrieva nielen oceán, ale samozrejme atmosféru. Keď sme spomínali La Niña, ten opak, keď sa to ochladzuje, áno. Tak. Len ten kontrast, keď mi tam hovorili, že aj za tej La Niña sa ten stav alebo teplota globálna oceánu zvyšovala alebo zvyšuje. Ano. To sú také výkričníky teda to. Áno, kedy si platilo, že La Niña predstavoval naozaj veľmi výrazný skok smerom ku chladnejším podmienkám. Teraz tým, že sa postupne otepluje, tak aj tie pomerne silné La Niña sú dnes teplejšie, než kedy si boli El Niño. No, postupne sa to vyrovnáva ako keby. No ale, aby som sa ešte vrátil k tomu termickému šoku, ten klimatický systém sa nebude vyvíjať ako nejaká, povedzme, že lineárna krivka pri napríklad naraste teploty, ale môže vo veľmi krátkom čase zažiť takzvaný kaskarový efekt, to znamená, tie ochladzujúce prvky v tom klimatickom systéme jednoducho nebudú fungovať a globálna teplota sa nezvýši o 1 stupeň ďalších, ja neviem, 30 rokov, ale zvýši sa o 1 rok, za 1 rok a o 5 stupňov, povedzme, za 20 rokov. A on sa už do tej pôvodnej situácie nevráti. To znamená, nemá takú tendenciu správať sa ako nejaký oscilátor. Alebo vráti v sekunde teda tých... My sa do tých situácií, ktoré nám teraz kreslia, tie veľmi pesimistické scenáre o oteplovaní môžeme dostať v priebehu veľmi krátkeho času a tuto, keď už by som mal argumentovať konkrétnymi vecami a ľuďom, ktorí tomuto nerozumejú, že prečo by sa mali uskromniť, no pretože hrozí, pretože povedzme o 20-30 rokov sa môžeme dostať do situácie, kedy všetky adaptačné stratégie môžeme zahodiť, pretože to, čo som momentálne spomenul pred chvíľou, na to nemáme adaptáciu napísané. Nikto. Žiadne mesto, ani žiadny štát. Keď sa oteplí o 5 stupňov za 20 rokov, to bude katastrofa pre svet. Takže tu sa bavíme o tom, že druhá polovica tohto storočia bude pre život naozaj už veľmi ťažká. Globálna civilizácia, ako ju poznáme, pravdepodobne už nebude fungovať, respektíve nebude existovať. Tropické pásmo medzi obratníkmi bude neobyvateľné, či už budete na oceánoch alebo na pevninách, tam sa jednoducho nebude dať prežiť. Nebude tam voda, nebude tam potraviny. No a tých 12 miliard ľudí, ktoré sa projektujú na druhú polovicu tohto storočia, sa budú tesniť okolo pólov. Sa budú dať ešte prežiť. Vy hovoríte o stave, ktorý bude. Mohol by byť? Alebo platí to vaše konštatovanie, že bude? Práve o tomto rozpráva aj tá posledná IPCC správa, pretože oni naozaj formulujú aj takéto veľmi zlá scenáre o tom, že naozaj tá druhá polovica storočia môže mať takéto rysy, ale dávajú aj tú nádej, že pokiaľ by sme išli naozaj tou veľmi rýchlou globálnou kooperáciou do tohto problému, tak dokážeme naozaj technologicky zvládnuť napríklad aj ten pokles o 50% do roku 2030 v emisiách. A to by nás zachránilo. Aby sme dali nejakú nádej, a keď hovoríte teda o tom modelovaní alebo tie scenáre rôzne, čo obsahuje scenár taký, ktorý nám umožní, alebo ľudstvu umožní žiť aj v tej druhej polovici tohto storočia? Konkrétne veci, ktoré si vieme predstaviť. No, aj politici, ktorí vybrali rozhodnutia, aby ten život bol žiteľný na planete. Začnem už tou vetou, ktorú som naznačil, alebo vecou, ktorú som naznačil, absolútne rýchly pokles spotreby všetkých druhov materiálov, všetkých druhov tovarov a služieb a ísť vyslovene, by som povedal, tou minimalistickou cestou. Po ďalšie, okamžitá transformácia energetického systému, energetického sektoru. To znamená,
okamžité moratórium na využívanie fosilných palív, to znamená uhlí, ropa, zemný plyn. Ktoré bolo nahradené čím? No, no zatiaľ nevieme. Na toto nie sme veľmi pripravení, aj keď o tom tu ako rozprávam a básním. Minimálne by sme mali začať tým uhlím, ktoré sa ešte nahradiť dá. Ano? Ale ropa sa už veľmi nahradiť nedá. Pretože to je nielen energetická surovina, ale používa sa aj v chémii, v chemickom sektore, v chemickom priemysle na veľké množstvo rôznych vecí, plasty, no, hnojiva a tak ďalej. Takže ropu až tak veľmi jednoducho nahradiť nedokážeme zatiaľ. A samozrejme, môžeme ten energetický sektor preladiť na práve tie obnoviteľné zdroje, ale zase je tu zase problém v tom, že tie energetické kapacity musíte zase vybudovať a to stojí ďalšiu energiu, no? Spalovanie práve všetkých fosilných palív. Takže každý veterný mlyn alebo každý solárny panel, jednoducho tam sa spotrebová ešte tá stará energia. Jasné, čiže radikálne zníženie spotreby, prechod... Radikálna prerod energetického sektora. Niektorí hovoria samozrejme aj o tom, že by sa mala aj populačná krivka minimálne stabilizovať globálna. My už samozrejme nerastieme tak rýchlo ako pred 20 rokmi, ale stále je tam globálny nárast populácie sveta, takže celkovo treba povedať hlavne aj to, že nemáme tu len klimatickú zmenu, ale stále väčšie množstvo ľudí viac a viac tlačí na zdroje a dochádza k vyslovene k plošnej devastácii krajiny. Hej? Tá krajina na zmenu klímy reaguje takým nenajlepším spôsobom, najmä kvôli tomu, že v podstate sme zdecimovali lesy na planéte veľmi výrazne. Ohrozujeme a zdecimovali sme aj pôdu, ktorá sa stáva takým, by som povedal, nefunkčným systémom a už nie je schopná ani zachytávať uhlí veľmi. Takže aj ten spôsob, akým pristupujeme k využívaniu krajiny, by sa mal radikálne zmeniť. Toto je ďalšia taká... Hej, tá súhrná správa, len taká zaujímavá vec, tá obsahovala, keď hovoríte o zachovaní pôdy, tam hovorí, že aby to bolo nejakým spôsobom žiteľné, tak na úrovni 50-70%, keď hovoríme o pôde zachovaní. Možno, že sú tieto percentá aj trošku vyššie, lebo napríklad len v Európe sa za posledných asi 50-60 rokov znížil obsah uhlíka asi o 50%. Môžu byť tieto čísla samozrejme v jednotlivých regiónoch odlišné, ale napríklad Panonská nížina alebo Panonská oblasť, do ktorej spadáme aj my, tak tam sú tie hodnoty naozaj pomerne vysoké. Takže my by sme v podstate mali prinavrátiť pôde tú pôvodnú štruktúru, chrániť ju, hej, nedevastovať ju a tým pádom by v podstate ona začala pôsobiť ako buffer aj na naše antropogenné emisie, pretože by veľmi rýchlo začala zachytávať uhlík. No, a to je obrovská banka, tam sú veľké rezervoáre. Ne, len zacítim, klimatické systémy, ekosystém a spoločnosť sú vzájomne prepojené a teda to efektívna zároveň aj spravodlivá konzervácia a ochrana približne 30-50% rozlohy pôdy, sladkej vody a oceánu môže zabezpečiť zdravú planétu. Áno. Že pôda, oceány. Napríklad aj oceány sú v dosť alarmujúcom stave zatiaľ, ale dostali sa tam najmä kvôli našim činnostiam, či už je to rybolov, alebo chemické znečistenie. Takže aj v oceánoch je obrovský potenciál a keby sme ich začali chrániť vo väčšom množstve a hlavne nespôsobovali také škody, ako spôsobujeme momentálne, tak opäť prinavrátiť ten systém morských ekosystémov do pôvodného stavu a potom začnú fungovať, takže tú zmenu klímy môžu veľmi rýchlo vyslovne zdecimovať a zmierniť. Takže my takýmto spôsobom ohrozujeme jednotlivé systémy na planete. Nie je to klimatická zmena, ktorú spôsobujeme. Takže ohrozujeme, devastujeme pôdu, devastujeme lesy a oceány a toto sú všetko potom zdroje uhlíka, ktoré nám zatiaľ ten problém s klimatickou zmenou vám zhoršujú. A my dobrým príkladom je metán, pretože metán v posledných 5-6 rokov vyslovene vystrelil v emisiách, lenže nie je to spôsobené len človekom samotným, pretože tým, ako ohrozujeme jednotlivé ekosystémy, ako ohrievame planétu, tak ten metán sa dostáva do atmosféry aj z tých prírodných zdrojov. Pretože tie prírodné zdroje, respektíve ekosystémy, začínajú reagovať na tú zvýšenú teplotu tým, že jednoducho kolabujú, ale nie sú schopné zadržiavať toľko oxidu určitého, rozkladajú sa a pri týchto rozkladných procesoch vzniká veľké množstvo metánu. Okrem toho máme tu permafrost, ktorý sa roztápa, takže to je ďalší obrovský zdroj. Oceány sú ďalším veľkým zdrojom metánu, hlavne klatraty metánu, ktoré sa nachádzajú na pobreží, respektíve na šelfových oblastiach podkladu.
Takže toto sú procesy, ktoré sú umocňované, zasilované priamo klimatickou zmenou, ktorú spôsobil človek, a tie ekosystémy jednoducho takýmto dosť stresovým spôsobom teda reagujú na tú zvýšenú teplotu tým, že napríklad vypúšťajú väčšie množstvo metánu. Čo vám dáva nejakú nádej, alebo čo vás vytiahne z možnej depresie pri štúdiu takýchto dát a takýchto projekcií toho, čo môže byť? Možno lebo takýto... nevyzeráte na negatívne naladeného človeka? Možno aj takýto podcast, že si ho vypočuje zase niekoľko ďalších ľudí, nových ľudí, ktorí opäť možno trošku viac otvoria oči a budú trochu racionálnejšie uvažovať o tom, čo máme robiť práve preto, aby sme tú planetu zachovali v tých pôvodných obyvateľných rysoch. Mm-hmm. Takže už minimálne aj to, že sa o tom rozprávame, samozrejme mi dáva nádej, že je o tú tému určitý záujem. Je stále záujem, aj napriek tomu, že si myslím, že to nedáva zmysel, že je záujem o to vysvetľovať to stále dokola. A prichádza nová, povedzme aj generácia klimatológov, ktorí sa k tej téme už stávajú možno trošku inak, sú schopní tým, že v tej klimatickej zmene alebo klimatickej kríze už vyrastali, tak sú možno schopní lepšie reflektovať tieto problémy, možno aj viac ľahšie vysvetľovať a sú možno to trochu aj tak viac naladení pozitívne, pretože vidia, že keď človek kooperuje alebo spolupracuje a keď prichádza s novými myšlienkami, teraz nemyslím len technológiami, tak je možné ten problém riešiť pomerne rýchlo a efektívne. Takže to sú už ľudia, ktorí sú možno trošku na inej, musím povedať, vlnovej frekvencii. A to už vidíte medzi kolegami mladšími, hej? Čiže po dobe provokácií alebo provokácie autorskej z vašej strany, vidíte aj to teda, že už prichádza aj ešte iná nejaká reflexia, analýza? No, ono to vždycky súvisí aj s tým, čo robíte. Tak, ja mám nádej hlavne tom, ako som povedal, že sa o tom rozpráva a možno aj spôsob, akým sa o tom rozpráva, je takým tým wake-up callom, budičkom pre mladú generáciu, že keď ja vyslovene už pôsobím dosť vystrašenie a frustrovanie, tak sa zamýšľam nad tým, že čo za tým je. Mm-hmm. Ale predsa len hovoriť ľuďom, teda buďte asketickejší v úvodzovkách k prístupe k životu, k tomu, čo nakupujete. Máte ten pocit takého, že ste, som tu prorokom a som pripravený položiť život za to moje presvedčenie? Asi položiť život možno aj áno, ale určite nie som v pozícii proroka, pretože nemám žiadne vidiny alebo vízie, ktoré by súviseli s tým. Proste pracujeme s dátami, súdobými dátami, ktoré o ničom hovoria. Sme z toho dosť skľúčení, pretože tá situácia je veľmi dramatická a ešte len dramatická bude. A to, čo sme si zažili počas COVID-u, to bol len taký fakt, že odtieň toho, čo nás čaká. No a nádej mi dáva hlavne to, že naozaj možno aj spôsob, akým sa o tom rozprávame teraz, tu, je tým najlepším spôsobom, ako to môžem povedať. Teraz nie, že by som si teda prihrával nejaké body k sebe, ale moja životná skúsenosť je asi taká, že mnohé veci, ktoré sa udiali aj v súvislosti s takouto popularizáciou, boli vždycky to najlepšie, čo som mohol urobiť. Hej. A niekedy ma síce možno hnevá aj ten tón, ktorým sa o tom rozprávame, ale možno je to nakoniec aj dobré. Že ten tón je taký, by som povedal, nástojčivý a taký, by som povedal, že alarmistický, že niektorých ľudí to naozaj už postaví konečne do pozoru a začnú minimálne v tej svojej komunite niečo robiť, ale niečo produktívne. Tak toto mi dáva zmysel a toto je veľká nádej aj pre mňa. Takže končíme takýmto klimatickým pozor, Slovensko, Európa, svet? Všetci. Pozor všetci. Musím povedať. Toľko. Klimatolog Jozef Pecho zo Slovenského hydrometeorologického ústavu. Všetko dobré, nech sa darí. Ďakujem. Všetky podcasty z pravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.